Dokázali sme čosi. Uvedomte si, že sme čosi dokázali, ale môžeme dokázať viac. Ja som sám povedal, že boli veľké chyby v kampani, ktoré sa udiali, ale mnohí ľudia, ktorí pracovali, aj tu je trebárs Betka, Sáška a podobne, pracovali s vypätím, aj Jožko vynikajúco, takže len na nich to nestojí, ale som hovoril, že chýbalo tomu premyslenosť, chýbalo tomu ďaleko väčšie stanoviť určitú sofistikovanú taktiku, ale teraz preberme sa z toho, ideme ďalej, neverme teraz, že nás zachránia europoslanci. Je dobré, keď tam budeme mať svojich ľudí, ktorí to tam trošku ako taká trhlina, ktorá sa rozleptá, roztrhne a nech pracuje, ale na nás to musí byť. Poprvé, my musíme ľuďom ukazovať, že sa nebojíme. A ideme na to momentálne kľudne zatiaľ, až nás bude 100 000, už budem rozmýšľať, či pôjdem len s úsmevom. Ale zakiaľ nás je 20, musíme voliť taktiku Gandhiho štýlu a uvedomiť si, že musíme nad nimi zvíťaziť. To, čo robia oni, je spôsob len zastrašovania. Nedajte sa zastrašiť tým, že napríklad chytia vás pri občianskom odpore a dajú vám pokutu 20 eur alebo 100 eur, aby sa tí ďalší báli. A ešte potom volajú na vypočutie svedectvo, treba ako v prípade Klániho, že spravil čosi, čo nemal, lebo zorganizoval protest a boli sme v križovatkách a ideme ho za to súdiť. Nie, my ich budeme súdiť. Nie oni nás. My pôjdeme, kam bude treba, spravíme určité veci a vyžiadame si aj účasť niektorých poslancov pri nás, vyžiadame si účasť ombudsmanky, vyžiadame si účasť aj niektorých zahraničných médií. A keď nám tu nedovolia, ako som povedal, keď nám tu nedovolia protestovať, už som to raz vyhlásil, tak pôjdeme do Bruselu. Tam nech ukážeme, Slováci sú tu, lebo tu im nedovolia 50 metrov od budovy a tam stojí nadržaný kordon policajtov. To znamená, my si potom ukážeme a ukážeme svetu, že je tu totalita. Už som to uviedol. Presne spĺňame 3 znaky totality zo 4. Prvý znak je vláda jednej strany. Je tu Smer. Jediná strana, ktorá získala iba 25% vo voľbách zo všetkých účastníkov a vlastnia 100% moc. To je choré. To je vláda menšiny nad ostatnými. Preto nech sa ma nikto nepýta, koho ja zastupujem. Ja zastupujem tých, ktorí chcú, aby sme čosi robili. Akým právom oni nás zastupujú? Tých 25%, ktorých ešte oklamali, zneužili gorilu na to, aby získali hlasy, toľko by nemal. Toľko by hlasov nemal. To znamená, je tu vláda menšiny proti väčšine, my musíme odobrať mandát. Takto sa to jednoducho nedá. Oni na to nemajú právo. Nemajú právo a budem žiadať, aby človek, občan v občianskom odpore, aby bol ten, kto je chránený zákonom. Je chránený zákonom. Nemá ho kto čo týrať za to, že je hladný, že je na ulici, že mu ukradli niečo, zobrali niečo a on sa bude ešte za to zodpovedať a ešte ho za to budú pokutovať. A likvidačné pokuty. Áno, a likvidačné pokuty. Toto skončí. Ale žiadam tí, ktorí počujú, pridajte sa k nám. Pridajte sa aj bratia Česi. Spravíme trebárs, chystáme spoločný pochod, ktorý som už avizoval. Bude to pochod nezamestnaných, hľadujúcich, pochod nespravodlivo stíhaných a pravdepodobne bude k Dňu ústavy od ukrajinských hraníc cez celú Slovenskú republiku. Za 2 týždne dojdeme sem s národom. S národom sem dojdeme a nech sa zodpovedajú. Žiadnych 20 ľudí, my po ceste nájdeme ľudí, ktorí trpia a sú nešťastní. A sú odvážni. Ja by som len chcel podotknúť, že za biedu nie sú zodpovední jedna strana, ale celý parlament. Tu je pluralita. Čiže nie jedna strana je zodpovedná za to, že je tu 70% žije v chudobe. A predsa oni operujú tým, že sa volí, že sú voľby.
To je potom kto klamstvo. ich volí? Kto volí teda tú prevážujúcu stranu, ale aj ostatní? Ja som navrhol pánovi Kiskovi, keď išiel k moci, a ten nápad teraz budem chcieť znovu prezentovať. Nech sa spraví tzv. Vina aj voliča. Zodpovednosť. Jednoducho, keď sa bude voliť, nech uvedú svoje iniciálky, ktoré budú utajené pre nich, ale jednoducho, keď príde k tomu, že sklame nejaká strana a prídu dlžoby a to, prečo by mali niesť dlžoby ostatní ľudia? Vy ste volili, vy ste im dali mandát, berte si dlžoby aj na seba. Keď nechcete, zoberte im mandát. Pošlite ich preč a hotovo. Lebo volič je nezodpovedný. On volí, koho chce, komu sa zachce a nám tu donesie potom kadejakých zmrdov, ktorí nám tu robia problémy, ťažký život. A toto je tá odpoveď. Nech aj volič sa zodpovedá za svoje rozhodnutie. Nech aj sa vyviní tým, že príde sem a vyhlási, beriem im mandát. Volil som zločincov. Hanbím sa za nich, hanbím sa za svoj omyl. A takto potom môžeme dokázať. Prečo by ste mali vy ostatní niesť a ešte vaše deti a deti detí, pretože Fico nás tak zadlžil, že tu sa neoddlží jedna generácia. Prečo by to mali niesť tí, ktorí ho nevolili, ktorí boli proti nemu? My musíme aj, nech je tu zodpovednosť. A potom budú zodpovední aj oni. Aj oni sa potom budú báť. Zatiaľ sa neboja, lebo vedia, dáme mandát a 4-5 rokov máme pokoj.